Marcelka tanečnička? Čo jej ide, čo jej nejde? Marcelka je veľmi pohyblivá, je veľmi intuitívna, dokáže veci vycítiť, naplniť svojimi predstavami, takže je výborná. No, tak není to až tak dobre, pretože ja niekedy mám takú tendenciu viesť a v tanci je to tak, že muž vedie, ale on je veľmi veľkorysý, veľmi má to upozorne nežne. A ja to tiež viem, ale človek niekedy nemôže prejsť vlastný tieň, že? No ale dúfam, že zajtra budem počúvať len jeho. Vnímate to, že ste tak žili s hudbou, aj žijete s hudbou ako takú istú výhodu oproti niektorým ostatným Ja to tanečníkom? neviem posúdiť, lebo to tí, ktorí, a ja si myslím, že ľudia dneska počúvajú hudbu a tí, ktorí sú takí arytmickí, asi by do tohto programu nešli. No samozrejme, že celý môj život je spojený s hudbou a s rytmom, ale toto je o niečom inom. Toto je vážny šport. Ako ste sa zžili vy ako tanečný pár? Ako si rozumiete? My sme si veľmi podobní. Áno, my sme dvaja ráci. My sme obidvaja precitliveli. Takže dobre. Takže keď vám niečo nepôjde, tak sadnete do kúta a rozplačete sa spolu? No, tak to asi nie. Plakať nebudeme, ale môžem soptiť. To sa stalo aj dnes napríklad, lebo som citlivá na rytmus a aj počúvam hudbu, samozrejme, predovšetkým a zabudla som tancovať. To je hrozná chyba. Takže, ale zajtra to nezopakujem. To bola prvá skúška. No, učíme sa. Učíme sa aj vlastne v tancovaní dva ľudia, ktorí tancujú, to je ako také malé manželstvo. Že tí ľudia musia vedieť, ako ten druhý reaguje, akým spôsobom proste z tej správnej chvíli vystúpiť. A tancujeme veľmi krátko na to, aby sme sa po tejto stránke poznali. Takže učíme sa aj na týchto skúškach, ak už ide do ostrého, občas sa niečo stane nečakané a správne reagovať, tak aby ten druhý, aby sme ho skôr ukľudnili, nie naopak ešte vystupňovali zbytočnú nervozitu a tak. To je proces. A čo si teda už počas tých vašich tréningov zistila, aká Marcelka je, keď sa jej napríklad nedarí? Je veľmi cieľavedomá. Dokáže sa tak zdravo nazlostiť a prekonať bolesť, všetko. To je úžasná vlastnosť. Samozrejme, tak zdravosti žiadostivá. Samozrejme, chce byť tak prirodzene najlepšia. To si myslím, že je veľmi dobrá vlastnosť a dáva do toho absolútne všetko. Je skvelé, že dokáže prekonať to, čo koniec koncov musia všetci bolesť a to, čo vlastne ten tanec prináša únavu a proste množstvo vecí, na ktoré títo ľudia, aj keď sú v svojich oboroch veľmi skúsení, nie sú normálne zvyknutí. Takže hovoríme, je to úžasná dáma. Vy ste už spomínali, že všetci tu sú veľmi súťaživí. Aká je teda vaša ambícia? No to, ja si to netrúfam vôbec odháliť, ani proste nejak to vidieť do budúcna. Zatiaľ nečarujem, ale budem sa snažiť. No, to neviem, myslím, že to závisí. Ak zlyhajú moje nervy, no tak to nebude dobre, ale pokúsim sa udržať nervy pohromade a ukázať to, čo som sa naučila.